ja som videl nedávno špeciál, tak len medzi nami, tak potichu. Uh-huh. A tam bola, ja si nepamätám priezvisko, lebo je také cudzie. A je to Mária, to viem. Nedávno sa vrátila po tom, ako sa venovala, povedzme, nejakým príjemným povinnostiam vo svojom živote. Hovoríš o materskej dovolenke? Áno. Áno. Tak to je Mária. A nie je to Mária. Tak dávno, čo sme sa na chodbách televízie joj uvideli. Tak počkaj, je to Mária, tak to bolo 2000 rokov. To sa stáva bežne, pretože... A dobre, dobre, dobre. A ja dúfam, že teda si nechala svoje priezvisko, tak ako ju poznám dlhší čas. A musela čakať na premiéra Matoviča, lebo zabudol, že má prísť? A tak to už myslíš na ten špeciál, ktorý ona moderovala? Áno, čakala na premiéra Matoviča. Mária Alvediová. Mária Alvediová. To je to, áno, náš tajný host. Ahoj. Ahojte. Majka, vítame ťa u nás, ahoj. Pekný večer vám želám. Ako bolo na materskej? Výborne, ja si ako, neviem vynachváliť. Ako bude s deťmi doma trošku dlhšie, alebo teda ako to zvládate, lebo... Chcem sa to opýtať hneď na úvod, lebo aj tvoj manžel pracuje v takomto mediálnom odvetví. Áno, on pracuje tiež na spravodajstve v televízii JOJ, takže sa striedame. On pracuje týždeň, ja pracujem týždeň. Dá sa to zvládať. Dá. Ako sa čaká na premiéra pána Matoviča, keď nie si si istá, či príde alebo nepríde, beží priamy prenos? Veľmi ťažko, veľmi ťažko. Hovorím, že to bola moja mediálna smrť. A vtedy som ti držal palce. Nečaká, tak som si povedal, že môžem prísť aj sem v zásade. Že aj keď ma neuhádnete, tak to nebude už väčší prúšiť. Ale tak znamená 4 dnie, prosím ťa. Prosím ťa zase, ja som videl špeciál. Že by tu nezaznelo tvoje meno z ich úst. Tak ono je to ťažké meno. To by bola moja mediálna smrť, keď som kolegu z televízie neuhádol. To by bolo, teda, aby sme sa tomu vyhli. Ja priznávam, že by som vás naozaj veľmi na to navádzal, pretože toto by sme nechceli. A Majka, žurnalistka vyštudovaná, čo tebe prináša táto doba po žurnalistickej stránke? Ako ty ju, prosím ťa, vnímaš? Ťažko. Ja sa ťa potom opýtam hneď, na čo narážam. Úplne naozaj ťažko. A prežili sme veľa pandémií chrípkových. No. Vieme, do čoho sme išli, ale dáko sa to zvrtlo. My keď sme tu, tak naozaj sa snažíme dávať trošku optimizmu, pozitívne energie našim divákom. Ale v posledných chvíľach všade, keď človek zapne spravodajstvo, tak to sú len čísla, počty, vízie a všetko zle, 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 zle. Prečo tak nám nepoviete niekedy, fakty, je to dobré? My by sme radi hovorili, že je to o mnoho lepšie, ale tak ja dúfam, že to zvládneme. My sa snažíme aj optimizmus do toho dať, že aj tie dobré správy nosiť. Tak občas ich menej, občas ich viac, tak s tým nič neurobíme. Veľmi sa na to tešíme, keď už raz budeš špeciálny program a poviete, milí moji, dajte to z úst dolu. Poďte do práce, poďme do ulic. Obímajme sa. Obímajme sa, je to super. Odkloním sa od tejto témy, nechcem o nej hovoriť, lebo my tu naozaj budeme na to, aby sme teda ešte niekoľko minút dnes ten optimizmus šírili. To, čo mňa zaujalo, priznám sa, nevedel som o tom. Povedz. Bol pôrod tvojho druhého dieťaťa. O, tak to takto verejne to si na mňa vytiahol. To som vážne o tom nevedel, prosím ťa, lebo to je veľa ľudí o tom nevie. Mhm. A áno, no, tak bolo to netypická, neštandardná situácia, ktorú sme nečakali. Ani sme ju takto neplánovali. Plánovali sme ju normálne v pôrodnici, ale máme veľmi rýchle dieťa, čiže sa narodil. Lebo niekto narodil mi povedal, sa, že opýtaj sa aj na to, je s tým OK. Narodil sa do hodiny vlastne od prvej kontrakcie, čo ženy vedia, že ešte kým si odrátate, že či to je naozaj kontrakcia alebo len poslíček. Tak sme nejakú pol hodinu strátili, no a potom sme to už nestihli. No. Takže, takže doma na bielej koženej sedačke sa narodil náš Teddy, no. Wow. Áno. Vyzeralo to ako zásah kukláčov u nás, lebo dve sanitky, do toho ešte gynekolog, takže stihol našťastie. Čiže on predstihol dobu a zostal doma. A boli ste doma iba vy a manžel? Boli sme doma, ja, manžel, dvaja záchranári, ktorí stihli prísť, ale nevedeli teda, čo a že oni už boli účastní toho pôrodu. Áno, ale mysleli si, že ma idú iba previesť. Čiže prišli naozaj len záchranári, ktorí odvezú človeka so zlomenou nohou do nemocnice, čiže nemali nejaké tendencie ma odrodiť. A potom prišla už ďalšia sanitka, už s lekárom, ale to už zároveň s nimi prišiel teda aj môj pôrodník, ktorý teda počul na telefóne, čo sa deje. Takže, ale môj muž mal napríklad optimizmus až do poslednej chvíle. Stále hovoril, srdiečko, srdiečko, neboj sa, zvládneme to, to stihneme.
On medzi tým fajčil na balkóne. Nie, Martina, nevzdychaj, prosím ťa, nič nejde. Nie, nie, tak toto nebral. Tak ja viem, ja poznám. Chystal vodu, chystal úteraky, chystal takéto. Je to zodpovedný. Naozaj vážne sme to takto prežívali. Ale Majka, tak želáme, aby ste prinášali čoskoro veľmi veľa optimistických informácií a tebe veľa úspechov nielen v živote, ale samozrejme aj v práci. Ďakujem veľmi pekne. Maria Olvediová, naša kolegyňa, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme. No a verím, že tá pomyselná pilulka, ktorú sme vám ponúkli, tá optimistická pilulka, že padla vhod a ak náhodou nezabrala dostatočne, tak skúste aj o týždeň. My sa o to pokúsime opäť. Pekný večer. Nič, nesmiete sa ani takže vôbec. Úplne štronzo, lebo tieňujeme tam. OK, dobre. Tieň, la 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 la, tieň, vá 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 vá, tieň, vá vá. Žena hovorí kamarátke, si predstav, akí sú niektorí muži, že im normálne povie, že zabudne na to, a on na to normálne zabudne. Vyšlo. Fotíme sa. Áno, a jeme ísť dopredu, prehlásne, samozrejme. Jasné. Ďakujem, to je také milé. Keďže v strede rozumná výška, postavím sa k vám.